človek urobí dobrý skutok, hoci nemusí, tak už len pre túto chvíľu sa oplatí žiť. Like anyone would be, I am flattered by your fascination with me. Vďaka za týchto vzácnych ľudí, ktorí vedia, čo potrebujeme a urobili to. I have simply wanted an object to crave, but you. Práve takéto drobnosti dokážu rozžiariť deň a my sa môžeme usmievať. An unfortunate slight. Must be strangely exciting to. Darovali ste nám schodolez. S ním sa v škole môžeme dobre cítiť a byť mobilnejší. Must be somewhat hard-telling to watch you burn. Láskavý človek vycíti potreby druhého skôr, než ich vysloví a naplní ich tak nenápadne, až sa zdá, že ide o náhodu. Ďakujeme, že ste nám práve pomohli obohatiť si život. I don't think you one word